Manželstvo. Ak nepochopíš túto jednu vec, nebude fungovať. Nikdy nebude fungovať. A ja ti ju hneď poviem. Je veľmi jednoduchá. Manželstvo nie je rozprávka. Manželstvo tu nie je na to, aby naplnilo tvoje predstavy a očakávania. Pokiaľ to nepochopíš, pokiaľ to naozaj do hĺbky nepochopíš, že nebudeš mať nohy na zemi, stále sa budeš v niečom plácať. Stále ten vzťah ťa bude dusiť, bude ťa to zabíjať, svojim deťom nebudeš vedieť dať to, čo chceš a nebudeš spokojný. Ja keď som išiel do manželstva, založil som si rodinu, tak som mal naivnú predstavu. Priznávam sa hneď. Mal som naivnú predstavu, že teraz už to bude vybavené. Že teraz už môj život dostane nejakú jasnosť. Že to bude ľahšie. Že tie ťažké veci už mám za sebou a teraz sa ožením, budem mať deti a všetko bude v pohode. Pretože tak mi to vždy prezentovali. Tak sa nám to prezentuje. Že keď sa oženíme, budeme mať rodinu a budeme mať deti, už budeme na poriadku. Už všetko bude vybavené. A ono je to presne naopak. Keď človek si založí rodinu, ožení sa, až vtedy to začne. Vtedy začnú tie problémy, na ktoré nikdy nebol pripravený. Vtedy sa mu zrazu otvoria oči a precitne do toho, že ako vlastne ten život funguje, o čom vlastne je. Lenže bohužiaľ niektorí ľudia toto nevedia pochopiť. Niektorí ľudia si nesú v tom manželstve nejakú svoju neuspokojenú predstavu o tom, ako by veci mali byť. Lenže každý má na háku tvoje neuspokojené predstavy. Tie ti nejakým spôsobom nepomôžu. A ja som mal rôzne neuspokojené predstavy. Tiež som si predstavoval, že čo asi budem s tou partnerkou robiť, ako to bude vyzerať, ako budem vychovať deti a tak ďalej. A zistil som, že realita je úplne iná. Mojou úlohou ale nie je nad tým plakať. Mojou úlohou nie je dávať si to za vinu, ale snažiť sa to nejak dať do pohybu, aby to fungovalo tak, ako chcem ja. Čo je extrémne ťažké. A o tom práve tie vzťahy sú. Lenže častokrát ľudia sa ani nedostanú k tomu, aby niečo s tým manželstvom spravili. Častokrát zostanú zaseknutí v tej ľútosti alebo v tej vine. U nás mužov je to hlavne tá vina. Pretože my sme tí páni tvorstva, ako si to o sebe myslíme a máme pocit, že všetko musíme vedieť, vyriešiť a musíme byť dokonalí. A keď vstupujeme do toho manželstva, máme nejaké predstavy o tom, ako tá rodina funguje, ako to má byť, ako to má vyzerať. A samozrejme zistíme, skôr alebo neskôr, že to tak nefunguje a nie je to tak, ako sme si priali. A to do nás urobí obrovskú dieru do nášho mužského ega. Pretože muž nemal čo zlyhať. A muž si to celé naloží na svoje ramená. A bude to ticho niesť, nikomu o tom nebude hovoriť a bude pod tým trpieť. My muži radi trpíme. Radi trpíme vecami, ktoré nevieme vyriešiť. Takže pre tých z vás, ktorí pozeráte toto video a máte pocit, že je to vaša vina, že to nefunguje, nemusíte sa tým trápiť. To nie je dôležité. Nemusíte to brať osobne. A ja viem, spravili ste zlé veci, možno, že ste podviedli svoju ženu, alebo ste boli len v práci a srali ste na rodinu, alebo ste chodili chlastať. To ste posrali. To ste totálne posrali. To je proste fakt, s tým nič nespravíme. Lenže ten fakt treba prijať. Toto som spravil, je to chyba. A napraviť ho? Alebo keď ho neviete napraviť, tak sa ospravedlniť a ísť ďalej. Veci sa dajú napraviť, čiže napravte to. To, čo ale nerobte, je, že budete sedieť a budete sa zožierať vinou. Tým nikomu nepomôžete. Každý vie, čo ste posrali. Aj vy, aj všetci ostatní. To, že teraz budete sedieť a budete si to dávať za vinu a bude vás to škrtiť, to nikomu nepomôže. Tým nič neodčinite. Tým nikomu nepomôžete a už vôbec nie sebe. Je to úplne zbytočné, aby ste to robili. Takže ako prvý krok, keď vaše manželstvo niekde je dosť ako na zlom mieste, je dobre nájsť tú vinu.
Či ju tam náhodou niekde nemáte za nejaké svoje predstavy a ste si predstavili, že to bude inak a veci sa stali. A treba sa tej viny zbaviť. Niekedy tá vina sa vynára z toho, čo nám spraví tá partnerka, čo nám spraví žena, pretože ženy tiež vedia spraviť zlé veci vo vzťahoch. Nie sú to len muži, ktorí podvádzajú, ktorí robia zlé, ktorí týrajú svojich partnerov. Sú to aj ženy. Je to úplne normálne, síce sa o tom nehovorí, pretože muži o tom nebudú hovoriť, ale deje sa to, je to úplne normálna vec. A viete, čo sa deje? Ten muž si aj toto dá za vinu. Muž si dá za vinu chyby svojej partnerky, pretože on to dopustil. On si ju vybral, on to nevidel. On to skrátka nevedel vyriešiť, nevedel tomu predchádzať. A ten muž si dá za vinu aj toto. Znova, ak ste sa v tom našli, serte na to. To ti nijak nepomôže. Ty nie si Superman, ty nevieš všetko vyriešiť. Proste sračky sa udejú. Na to sa treba pripraviť. V manželstve, ak naozaj to manželstvo je medzi dvoma ľuďmi, ktorí vzájomne niečo cítia, majú medzi sebou niečo, stanú sa sračky. Skôr alebo neskôr. Niekto čaká veľmi dlho, niekto nemusí čakať vôbec a príde to hneď tie sračky. Je to na vás, ako sa k tomu postavíte. Vyser sa na tú vinu a pozri sa na to, že chcem ísť ďalej. Ak áno, choď a správ všetko preto, aby to fungovalo. Nepozeraj na tú druhú partnerku, čo robí, ako robí. To nie je tvoja starosť. Choď a urob to. Keď to tak necítiš, chceš ísť z toho preč, choď preč. Nepozeraj na tú druhú partnerku, správ to. To je o tebe, o nikom inom. Tvoje rozhodnutie je 100-krát lepšie, než prešlapovať na mieste. To nikomu nepomôže. Častokrát ľudia kvôli svojej vine a kvôli tomu, že sa nevedia oslobodiť od určitých vecí, prešlapujú na mieste v tom vzťahu a žijú tak 20-30 rokov. A potom sa divia, že sú prázdni vnútorne. Keď si ale človek vie uvedomiť, že v tom manželstve musí spraviť rozhodnutie, je, že OK, idem na to, urobím všetko, čo je v mojich silách, aby to fungovalo. A nebude sa pozerať na to, že či ten jeho partner to robí, alebo nerobí. Nebude ho hodnotiť, nebude ho riešiť, bude si riešiť svoju časť rovnice. Tak sa môžu stať dve veci. Ten druhý partner to ocení a bude to v pohode. Každý bude pracovať na tom, na čom má pracovať a nájdete spoločný spôsob, ako to bude fungovať. Alebo sa stane druhá vec, že budeš pracovať len ty. A budeš pracovať naozaj pilne. A jedného dňa dojdeš do momentu, že dobre, už som spravil maximum. Viac už neviem spraviť. A keď ten partner nebude robiť nič, tak sa na to vykašleš a ten vzťah sa skončí. Tak to skrátka bude a tak to má byť. Je to ale o tebe. Je to o tom, že odhodíš svoje rôzne predstavy, ktoré sa nenaplnili a pozrieš sa na to, čo tam je. A na základe toho, čo tam je, sa rozhodneš. Či na tom ideš robiť, alebo nie. Pretože vzťah, manželstvo a obzvlášť manželstvo, v ktorom sú deti, je práca. S tým sa treba zmieriť a tak to treba brať. Prepáč, že som ti to povedal takto natvrdo, ale mne nikdy nepomohlo, keď mi niekto hovoril to, čo som chcel počuť. Tak ti radšej hovorím veci tak, ako sú. Ak ti tento môj obsah nejakým spôsobom pomáha a oceňuješ to, daj vedieť. Budem len rád.